Priatelia, vítam vás na našej stránke. Moje meno je Sergej Merešan a som kazateľom v cirkevnom zbore Radosná správa v Nových Zámkoch. Som veľmi rád, že ste si klikli na toto video a prajem vám skutočne blízky čas s Bohom pri počúvaní nasledujúcej kázne. Takže pohodlne sa usaďte, uši si naladte, začíname. Bratia, sestry, priatelia, už dlhšie som riešil a nemám to doriešené, musím sa priznať, ale minimálne som dlhšie riešil to, o čom dneska budem hovoriť. Veľmi to súvisí s takým môjim životom, s môjim uvažovaním a asi tak dosť intenzívne, alebo možno viacej, som začal túto otázku riešiť. Keď som bol na vysokej škole na teológii, keď som študoval v Banskej Bystrici. A neviem, či ste to zažili, ale ja som študoval teológiu s tým, že idem slúžiť Bohu, chcem, aby Pán Boh tie informácie, ktoré som tam získal, podnety, aby som to mohol použiť pre službu ľuďom, pre službu jemu. Ale veľmi zaujímavé, že dosť veľakrát som mal takú doslova nechuť študovať. Boli niektoré predmety, ktoré ma vôbec, povedzme tak, nebavili, nezaujímali. Bol som až tak, že tak tento predmet vôbec nebudem riešiť. A niekoľkokrát počas tu štúdia boli také seriózne krízové momenty, keď som to, čo som vedel, že Pán Boh nejakým spôsobom zariadil a tak viedol, aby som tam išiel, ale mal som také krízy, keď sa mi zdalo, že tá škola nemá zmysel. Lebo som videl, že študovať a znova a skúšky a to isté. No a potom som, tak keď som bol aj, mal som stišenie a potom Pán Boh nejako mi hovoril aj cez svoje slovo, aj cez nejaké podnety. A potom tak prvýkrát veľmi silno počas toho štúdia sa mi dostalo, že taká otázka, že pre koho študuješ? Neviem, či ste už niekedy mali takú otázku v robote, že pre koho robíte? Hej, a ja som mal takú otázku, sám sebe som si položil, že pre koho to vlastne robím, že pre koho študujem, že čo je cieľom toho, že teraz dokončím, alebo že kto je za tým. No a potom som začal riešiť texty, ktoré vám prezradím teraz. A dneska budem tak sa zaoberať tromi textami, ktoré v podstate hovoria o tom istom. A prvý z nich je prvý list Korinským 10.31. Určite už poznáte tieto texty a možno ste už veľa o tom počuli kázať. Ale som si uvedomil, že keď Pán Boh dá milosť, že niektoré veci prejdú z informácií do skúseností, a do takej poddajnosti a odvahe dovoliť, aby Pán Boh toto aplikoval, tak potom naše životy naberajú inú rovinu, ako len rovinu poznania. No a ja som, keď som rozmýšľal nad tým, že ako by som nazval túto kázeň, tak názov by bol, že cesta k spokojnosti a radosti. Cesta k spokojnosti a radosti. Samozrejme, takých ciest je možno mnoho, ale jedna z ciest k spokojnosti a radosti v živote je život na Božiu slávu.
A toto dneska by som chcel troška vysvetľovať aj spoločne, aby sme nad tým uvažovali. Takže prvý list Korintianom 10.31 hovorí, či teda jete alebo pijete alebo čokoľvek robíte, všetko robte na Božiu slávu. Potom list Koloským 3.17 hovorí toto, a všetko, čo konáte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze Neho ďakujte Bohu, Otcovi. A Koloským 3.23, čokoľvek robíte, robte z tej duše ako Pánovi a nie ako ľuďom. Troška chcem do takého pozadia ísť do korinského zboru. Korinský zbor bol známy ako veľmi spirituálny alebo veľmi duchovný zbor alebo veľmi duchovná cirkev. Veľmi silno riešili duchovné dary. Veľmi silno riešili proroctva a tak ďalej. A veľmi zaujímavé, že apoštol Pavol im hovorí, že Bohu sa môže páčiť aj niečo, čo oni vôbec neriešili, že Bohu sa to môže páčiť. Čo oni vôbec neriešili, že to môže byť služba Bohu alebo oslava Boha. Pravdepodobne ich nejakým uvažovaním bolo, že keď budem prorokovať, vtedy Boh bude oslavený. Keď budem kázať, vtedy Boh bude oslavený. Keď budem, ja neviem, nejaký veľký služobník, vtedy Boh bude oslavený. A paradoxne, v tomto spirituálne takom duchovnom prostredí, dári a tak ďalej, čo riešila korinská cirkev, apoštol Pavol hovorí, že počkajte, aj to je niečo, z čoho Boh môže byť oslavený, a akým spôsobom Bohu môžete poslúžiť, ale potom tam dáva úplne také banálne veci a jednoduché veci, nad ktorými som presvedčený, že málo kedy uvažujeme, že toto by mohlo poslúžiť na Božiu slávu a toto by mohlo byť službou Bohu. A chcem teraz troška vysvetliť, čo to znamená, hej, sláva, Božia sláva, a potom by som chcel povedať takých 5 vecí, z tohto textu, ktorý vychádzajú, že čo môžeme robiť na Božiu slávu, a potom by som chcel povedať, že prečo je to dôležité. Prečo je dôležité žiť na Božiu slávu, a práve taký život spôsobuje spokojnosť a radosť zo života. Neviem, či ste niekedy uvažovali, ale ja som o tomto slove sa zdieľal aj v Hurbanove, keď som bol asi pred mesiacom. A som povedal takúto vec, že sú upratovačky, ktoré žijú alebo viacej oslavujú Boha, ako napríklad kazateľ. Prečo? Pretože pre Boha je oveľa dôležitejší postoj, s ktorým veci robíš, ako to, čo robíš. A to je v nás, v ľuďoch, zakodované. My si myslíme, že keď niečo má keď niečo je viac viditeľné, keď niečo je väčšie, tak vtedy Boh sa k tomu viac priznáva. Vtedy to má väčší vplyv. No a veľmi zaujímavé, že apoštol Pavol, znova idem k tomu textu, hovorí, že veci, ktoré sa robia a nie sú tak viditeľné, nie sú tak možno duchovné a nie sú možno tak vznešené, paradoxne, ak to je robené s postojom, že to idem robiť s vedomím, že Boh je za tým, s vedomím, že chcem to, aby Boh bol z toho vyvešený, tak vtedy ten postoj vyzdvihuje ten skutok, ktorý robíte. Nie skutok sám, ale postoj dáva hodnotu tomu, čo robíte. Takže slovo sláva, my často sa modlíme, Pane, na Tvoju slávu, pre Tvoju slávu a tak ďalej. V modlitbách to často používame a ja to používam. Ale keď teraz zoberieme taký svetský kontext slávy, tak sláva je niečo, čo že má niekoľko významov. Napríklad aj v biblickom kontexte sláva, toto slovo sa používa v prípade, keď človek bol veľmi bohatý.
Takže toto slovo sláva sa používalo v prípade, keď človek bol veľmi bohatý. Potom slovo sláva sa používalo taktiež vtedy, keď človek bol postavený, v nejakom postavení, napríklad král, alebo ja neviem, nejaký múdry bol, alebo bol nejaký človek, ktorý pomáhal alebo radil kráľovi. Takže slovo sláva sa vzťahovalo na bohatstvo, sa vzťahovalo na postavenie, potom sa vzťahovalo na určitý hrdinský skutok. Že keď niekto niečo urobil, urobil to viackrát, tak bol slávny. Takže ja neviem, ja prečítam niekoľko mien, ktoré budete vedieť. A toto slovo slávny je spojené s tými osobnostiami. Napríklad Bill Gates je známy ako najbohatší muž sveta. Alebo Bill Clinton, bývalý prezident Ameriky. Alebo hej, Pelé, to bol údajne, že jeden z najlepších futbalistov sveta. Alebo napríklad Sagan, to je slovenský cyklista, Cibulková, to je slovenská tenistka, Elvis Presley. A by som vám mohol ešte ďalšie mena hovoriť. No a teraz vždy, keď poviem nejaké meno, tak k tomu menu priradíte niečo. Hej, že tento človek je slávny preto, lebo má veľký budžet na svojom účte. Napríklad Bill Gates. Alebo Cibulková je slávna tým, že dobre vie držať raketku vo svojich rukách a pekne vie pinkať loptu. Alebo Elvis Presley, veľký hudobný talent. A že každý z tých ľudí, a by som mohol ešte ďalšie viacej povedať, oni sú známi v nejakej veci, ktorú ľudia v nich obdivujú. A preto sú slávni. Preto sú známi, lebo niečo urobili, niekým sa stali a niečo dosiahli. No a teraz, keď vy poviete, veľmi sa mi páči napríklad hudba Elvisa Presleyho, alebo hej, Sagan, to je pre mňa taký hrdina slovenský, dobrý cyklista, tak on je pre mňa nejakou takou motiváciou. Hej, a vždy, keď hovoríte o týchto ľuďoch, tak vy proste uznávate to, že oni sú slávni. A nielen, že uznávate, ale aj ďalej o tom hovoríte iným. Takže pozrite sa, títo ľudia, oni sú dôležití. No a teraz predstavte si, že keď hovoríme o Bohu, tak Boh je najsilnejší. To znamená, že ja neviem, nejaký Kličko ešte prednedávnom dlho ho nikto nevedel poraziť, to je ukrajinský boxerista, ale podláhol. Mal svoje veky, svoj vek podláhol. Bol silný a kvôli tomu bol známy, že bol silný, že ťažko ho bolo poraziť. A vždy, každý z tých ľudí sú významní len v jednej veci a tá jedna vec určuje to, že sú slávni. Lenže keď začneme hovoriť o Bohu, tak Boh nemá jednu vec, za ktorú by sme mohli mu tlieskať. Ale on má mnoho vecí, ktorí si zasluhujú obdiv. Keď ja poviem Sagan, tak to meno vo mne vzbudzuje obdiv. Keď ja poviem Cibulková, tak to meno vo mne vzbudzuje obdiv, pretože ja viem, v čom je ona dobrá. A tak ďalej. A teraz Boh nielen v jednej veci sa stal slávny, ale Boh sa stal slávny a sa stáva slávny vo viacerých veciach. On je najmudrejší. Neviem, či ste niekedy riešili, ale možno teraz troška budeme sa zaoberať športom a všelijakými vecami, ale možno to troška pomôže. Napríklad pre mňa Lionel Messi, to je jeden z futbalistov, veľmi príklad, proste uznával som ho, alebo som si ho vážil. Ale potom, keď som zistil, že v osobnom živote je neporiadný,
tak už som ho troška prestal obdivovať. Ale pre iných ďalších ľudí už to nebolo podstatné, že jeho život nie je v poriadku. Pre neho bolo podstatné to, že on má talent. No a veľakrát, hej, že človek, ktorý má talent, v niečom je dobrý, v osobnej, rodinnej rovine veľmi príkladom nie je. No a keď hovoríme o Bohu, tak to nie je tak, že Boh je silný a v ostatných iných oblastiach je slabý. To nie je tak, že Boh má dobrú povahu, ale je slabý a v ničom sa nedokáže presadiť. Keď hovoríme o Bohu, tak Boh je najsilnejší, on je najmudrejší, on je najznešenejší a najschopnejší. To znamená, že on má kopec vecí a robí kopec vecí, v ktorých je najlepší. Nielen jednu. Jeho milosť je najväčšia milosť. Jeho láska je najväčšia láska. Jeho dobrota je najlepšia dobrota. Jeho plán je najlepší plán. Jeho múdrosť je najväčšia múdrosť. Jeho poznanie je najväčšie poznanie. Jeho prítomnosť je najväčšia, pretože je všade prítomný. Jeho moc je neobmedzená. A mohol by som ďalej hovoriť, to znamená, že Boh v svojom slove a v životoch ľudí sa prezentuje nejakým spôsobom a sa prezentuje takým spôsobom, že on je vo veľa veciach a vo všetkom je najlepší. No a teraz, keď hovoríme o tom, že život na Božiu slávu, tak hovoríme o tom, že keď ja niečo robím, alebo niečo hovorím, alebo nejakým spôsobom fungujem, tak tým vyzdvihujem Boha, alebo poukazujem na Boha. A teraz pozor, to neznamená, že ak ja nebudem to robiť, aby Boh bol vyzdvihnutý a ak ja nebudem poukazovať na Boha, že Boh už nebude oslavený, že Boh už nebude slavný. Ak nebudete hovoriť o Sagánovi, to je váš problém, ale Sagán je stále známy. Ak nebudete chcieť, aby on bol váš príkladom, to je váš problém, ale on stále bude príkladom. Pretože mnohí ďalší ľudia ho obdivujú. No a teraz veľmi zaujímavé, že apoštol Pavol hovorí, že Boha viete vyzdvihnúť, na Boha viete poukázať vtedy, keď jete. Rozmýšľali ste niekedy o tom, že keď si dávame lyžičkou do úst polievku alebo vidličkou druhé jedlo, že tým môžeme poukazovať na Boha, poukazovať na Božiu milosť, poukazovať na Božiu starostlivosť, poukazovať na Božiu dobrotu a poukazovať na Božiu veľkosť. Alebo keď jeme, môžeme poukazovať na svoju šikovnosť, že my sme si zarobili, na šikovnosť podnikateľov, ktorí nám to dodali, alebo na ďalšie iné veci. Ja môžem robiť rovnakú činnosť ako ďalší iní ľudia a pritom niečo iné vyzdvihovať. Dokonca môžem samotné to jedlo vyzdvihovať. Jedlo je cieľom. Apoštol Pavol hovorí, a toto je veľmi zaujímavé, že keď jete, môžete vyzdvihovať Boha. Môžete na neho poukazovať. A v tom môžete si uvedomovať, kto sa postaral o toto všetko, čo dnes mám na tanieri. Apoštol Pavol nezostáva pri jedení, ale ide ešte ďalej a hovorí, že aj vodu, keď pijete, že keď vyjete vodu, džús, čaj, kávu, čo je zdravé samozrejme, že tým tiež môžete poukazovať na Boha.
Neviem, či ste niekedy riešili, alebo či riešime, že ak by neexistovala voda, všimnite si, že koľko je krajín, kde ľudia zomierajú na vodu. Na to, že nemajú vodu. Je toľko krajín, kde ľudia zomierajú kvôli tomu, že nemajú čo jesť. A predstavte si, že tí ľudia vynaložia všetku svoju energiu, aby si nejakým spôsobom zohnali jedlo alebo pitie, ale nemôžu si zohnať, lebo to je od nich vzdialené, lebo to je pre nich nedostupné a kvôli tomu zomierajú. My v tejto krajine žijeme v poriadku a v pohodlni, nie preto, že aký sme my šikovní a koľko veľa roboty a dobrej roboty vieme, ale preto, že Boh dal múdrosť, že sprístupnil nám zdroje, ktoré nám dovolujú dobre fungovať. Je to voda, sú to potraviny, to sú základné veci. A apoštol Pavol hovorí, že práve v tom, čo si myslíte, že vôbec Boha nezaujíma, keď to robíte, že práve tým, že si uvedomujete, že to je z Božej milosti, čo máme, že to je Boží prejav dobroty, tak tým poukazujete na Boha. Tým oslavujete Boha a tým slúžite Bohu. Ďalej apoštol Pavol ide ešte ďalej a hovorí v liste Koloským 3.17 a všetko, čo konáte, a teraz hovorí slovom. Mňa fascinuje to, že apoštol Pavol nehovorí, že vždy, keď kážete, oslavujete Boha. Vždy, keď pridajte si tam, čo chcete. Oslavujete Boha. A samozrejme aj vtedy. Ale on začína úplne banálnymi, základnými vecami. Jesť, piť a hovoriť. Slova je niečo, čo používame každý jeden deň. Je niekto, kto za jeden deň nič nepovedal? To možno, keď hráme hru, že celý deň to táborové hry sú také, že mlčanie. A predstavte si, že to bolo vždy najťažšie dodržať. Ja si pamätám, že niekoľko táborov som absolvoval a bolo mlčanie. No pre mňa to tak pol hodinu vydržať bez rozprávania. To bola najťažšia skúška. Vydržať bez jedla deň ešte sa dalo. Ale keď tam okolo teba niekto chodí a sa teba pýta a musíš písať a potom ukazovať a s tým, že nemôžeš hovoriť, a takmer nemožné. Naozaj jedinci boli takí, ktorí vydržali celý deň mlčať, 24 hodiny. Ale keď nemáme takú hru, tak rozprávame. A to je niečo, čo je súčasťou nášho každodenného života. Apoštol Pavol hovorí, že keď hovoríte, slova, ktoré hovoríte a spôsobom, akým hovoríte, môžete poukazovať na Boha, môžete ho vyzdvihovať, ukazovať na jeho dôležitosť a ďalšia vec ukazovať na a tým jemu slúžiť. Rozmýšľali ste, napríklad ja som pozeral len tak pre zaujímavosť štatistiky, samozrejme, že to sú tak nepresné, ale sú štatistiky, ktoré hovoria, že napríklad žena v priemere za jeden deň povie 20 000 slov. Akože to je v priemere, samozrejme, že sú ženy, ktoré sú tichšie, sú ženy, ktoré viacej hovoria, ale že žena povie v priemere 2000 slov a muž 7000. No teraz dajme to do priemeru, že každý, aj žena, aj muž povie 5000. Predstavte si, že 5000 slov denne, že každým jedným slovom môžete poukázať na Boha, môžete oslaviť Boha a môžete ukázať na jeho a tým mu slúžiť. A bratia a sestry, naše ponímanie v kresťanských krúhoch je veľakrát pomílené, tak ako bolo aj v Korinte, že služba Bohu je, keď spievame chvály. Že služba Bohu je, keď vyučujem besiedku. Je služba Bohu, že keď kážem. Je služba Bohu, keď som niekde zamestnaný ako pracovník a tak ďalej, služobník. Ale apoštol Pavol začína tým, že služba Bohu začína, keď ráno sa zobudíš.
keď ideš si sadnúť pri raňajkách. Služba Bohu začína vtedy, keď povieš prvé slovo svojej dcere, svojej vnúčke, svojmu otcovi, svojmu partnerovi. Služba Bohu začína, keď spôsobom, ako odpovedáš svojmu zamestnancovi a tak ďalej. Tam je služba. Tam to začína. A to, že potom sa postavíme sem a ja kážem, niekto spieva, niekto vyučuje, vďaka Bohu za to. To je tiež služba, ale apoštol Pavol to začína s iným koncom. On hovorí, že Bohu sa páči to, keď robíme veci od rána a pravidelne a každý deň to isté s postojom, že Pane, to robím preto, aby som poukázal na teba, pretože z tvojej milosti môžem toto mať. Z tvojej milosti môžem rozprávať. Z tvojej milosti mám možnosť piť, jesť, vidieť, kráčať a tak ďalej. Ďalej apoštol Pavol ide a hovorí, že čokoľvek, čo slovom hovoríte, ale ďalej hovorí, že čokoľvek, čo skutkom konáte. Čokoľvek. On hovorí, že čokoľvek, čo poviete a čokoľvek, čo robíte, hovorí, všetko robte v mene Pána Ježiša. Preto, aby Boh skrze Ježiša bol oslavený. A zaujímavé, že apoštol Pavol hovorí, že keď jete alebo pijete, to kresťanom hovorí, aj koloským, aj korinským kresťanom hovorí. A on hovorí, že je možné robiť veci tak, že Boh je vyvyšený, Boh je oslavený a Bohu slúžime. A je možné tie isté veci robiť a Boh nebude oslavený. A Boh nebude vyvyšený, na Boha nebude poukázané, Bohu nebude slúžené. Nie preto, že by on potreboval, ale preto, aby my sme si uvedomovali, aký je. Aby my sme obdivovali jeho slávu, jeho veľkosť, jeho činy. Apoštol Pavol hovorí, že čokoľvek, čo robíte, môže byť, ak si uvedomujeme, samozrejme, že tam je hranica, čo robíme, ale on hovorí, že robte na Božiu slávu. To znamená, že my môžeme nerobiť na Božiu slávu. Skutkom, koľkokrát denne niečo urobíme. Takmer neexistuje deň, aby ste niečo neurobili. Študenti do kníh pozerajú, chodia do školy, 8 hodín sú tam, pracovníci 8 hodín sú v práci, robia nejaké úkony. Viete, že to je možnosť, že pri každom jednom úkone si povedať, Pane, môj postoj teraz je služba tebe. Mne nezaujíma, čo si o tom myslí šéf, mne nezaujíma, čo si o tom myslia moji spolukolegovia. Ja idem do roboty s tým, že chcem ukázať, aký si ty. Že chcem ukázať, aký si milosrdný, aký si dobrotivý, aký si starostlivý, aký si veľký a tým chcem, aby ľudia videli tvoju charakteristiku. A v každej jednej veci môžeme slúžiť Bohu. Človek, ktorý stojí na páse a skladá jogurty do krabíc, alebo sedí za počítačom a do Excelu tam ťuka čísla, môže ísť tým, že znova tie čísla, znova tie jogurty, znova to železo a ja neviem, čo tam všetko môžete mať a môže ísť tým, že znova je príležitosť, aby Boh bol oslavený, aby som si bol znova vďačný Bohu, aby som si znova uvedomil, aký je starostlivý a aby som znova išiel s tým, Pane, ak nikto iný nevidí, ako robím, ak nikto iný nevidí, koľko robím, ty to vidíš. A ďalej Pavol hovorí, že ďakujte. Veľmi zaujímavé, že keď ďakujeme a všetko, čo konáte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze Neho, ďakujte Otcovi. Viete, že každá jedna vďaka poukazuje na Božiu veľkosť, na Božiu dobrotu a tým oslavuje Boha. Keď nie niekto niečo urobí, ja poviem ďakujem. To ďakujem vyjadruje obdiv tej osoby a zároveň si uvedomujem, že ja som dostal pomoc.
Vždy, keď povieme Bohu ďakujem, tak si Boh dostáva obdiv a my si uvedomujeme, že nám bolo pomoc. Efeským 5.20 hovorí, za všetko ďakujte Bohu. Za všetko. Dokonca aj za veci, ktoré nám nie sú príjemné a nie sú dobré, ale v tom môžeme vidieť, Bože, tvoja dobrotivá ruka alebo dovolila tieto situácii, tieto okolnosti preto, aby som mohol byť bližšie k tebe. Preto, aby si ma z tohto niečo poučil. Preto, aby ty si ma aby si mi niečo ukázal. A to je všetko z tvojej lásky. Ďakujem ti, Pane, za to, pretože tvoj zámer je dobrý. Písmo hovorí, že všetko milujúcim Boha prispieva na dobre. Ja osobne, keď prežívam nejakú ťažkosť, ďakujem, až nevyjde z úst. Ďakujem, to je posledné slovo, ktoré by som chcel povedať, keď prežívam nejakú krízu. Pane, sláva ti, tak ako spievame. Ďakujem ti za tieto ťažkosti, ktoré mám. Pretože náš pohľad je upretý na ten problém a my si myslíme, že ten problém je večný. Apoštol Pavol hovorí, že keď ďakujete za všetko, lebo si uvedomujete, že Boh je nad všetkým. Boh má všetko vo svojich rukách a keď niečo dopustí, keď niečo dovolí, on to dovolí z lásky, dopustí z lásky a konečný dôsledok, aby bol, že to bude na naše budovanie, že to bude na naše dobro. A apoštol Pavol hovorí, ďakujte, lebo týmto oslavujete Boha, týmto poukazujete na Boha. Moja otázka, keď izraelský národ chodil po púšti 40 rokov, a keď sa sťažovali, na koho poukazovali? Poukazovali na Boha, ktorý je nestarostlivý. Izraelský národ, keď sa sťažoval, oni obviňovali Boha z toho, že on sa nestará. Keď chceli ísť do Egypta späť, oni hovorili, ten plán, ktorý Bože, ty máš so mnou, sa nedá porovnať s tým egyptskom, kde sme boli. A pritom oni zabudli na to, že 40 rokov prosili Boha, aby ich vyvedol z Egypta. A bratia a sestry, vždy, keď robceme a keď sa sťažujeme, tak to tým hovoríme Bohu, Bože, ty sa nestaráš. Ty nemáš záujem, ty nemáš pod kontrolou veci. Ale keď ďakujeme Bohu, keď oslavujeme Ho, keď prosíme, aby zo svojej milosti svoj plán konal, tak vtedy hovoríme, Pane, čokoľvek, čo sa deje, ja viem, že Ty si nad tým, ja viem, že Ty sa staráš, ja viem, že Ty sa zaujímaš. Takže teraz by som chcel prejsť. Takže apoštol Pavol hovorí, jedzte na Božiu slávu, píďte na Božiu slávu, hovorte na Božiu slávu, robte na Božiu slávu a ďakujte. Ďakujte je súčasťou hovorenia. Takže všetky tieto 4-5 veci na Božiu slávu, to znamená poukázať na Boha, na jeho charakteristiky, že aký je výnimočný, zaslúži môj obdiv, zaslúži môj údiv, z toho, aký je dobrý, aký je veľký, aký je mocný a tak ďalej a tak ďalej. A teraz, prečo toto je dôležité? Prečo je dôležité všetky tieto veci robiť s vedomím, že Pane, robím to kvôli Tebe, preto, aby Ty si bol oslavený, preto, aby Ty si to všimol, preto, aby Ty si to pochválil. Prečo je to dôležité? Prvá vec je, že čím viacej veci robíme s postojom, že to je možnosť poslúžiť Bohu, že to je možnosť poslúžiť ľuďom, že to je možnosť poukázať na Boha, tým menej vecí v živote budeme mať takých, ktoré nás nebavia. Ešte raz. Čím viacej vecí robíte s postojom a robíme s postojom, že Bože, na slávu Tvojho mena, ako službu Tebe, na dobro iným, ty to vidíš, ty to všímaš. Čím viacej veci robíme s týmto postojom, tým menej veci v živote sú takých, ktoré nás nebavia.
To znamená, že každá jedna vec môže mi byť radosťou. Každý jeden skutok môže byť radosťou, pretože budem vidieť, že nie pre ten samotný skutok robím, nie stoličky odnášam kvôli tomu, aby som ich odnášal, ale stoličky môžem odnášať s tým, že Pane, toto je možnosť, kde môžem poslúžiť tvojmu ľudu a na teba poukázať. Druhá vec, veľmi zaujímavé, že my veľa vecí robíme vo svojom živote s tým, že čakáme, že ľudia nás odmenia. Je niekto, kto sa už sklámal z toho, že ľudia ho neodmenili? Žiadna ruka, 2, 3, 5, 10. Je niekto taký, kto sa nesklámal? Dobre, žiadny. Ja som tiež bol som sklamaný. No a veľmi zaujímavé, že my, apoštol Pavol hovorí, všetko robte ako z duše Pánovi, nie ľuďom. Prečo? Prečo? Veľmi zaujímavé. Preto, lebo keď robíš ľuďom, si v pásci. Pretože keď robíš pre ľudí, očakávaš, že ľudia to budú vidieť. Nielen to, že to budú vidieť. Očakávaš, že ľudia budú tlieskať. Alebo budú chváliť. A teraz, keď to čakáš týždeň, dva, tri a toto sa nedieje, sklamanie. Alebo najhoršie, keď ešte ten človek príde a povie ti, vieš čo, ty si mi toto síce urobil, ale zle. To je úplne nás dáva na dno. Takže, keď robíme veci pre Božiu slávu, poukazovaním na Boha, vyvyšovaním Boha, tak vtedy si môžeme byť istí, že máme odmenu. Apoštol Pavol práve v liste Koloským 3, 24 pokračuje, veď viete, že od Pána dostanete odmenu. Všetko robte ako pre Boha, lebo od Boha dostanete. A teraz paradox, keď robíte pre ľudí, od ľudí nedostanete odmenu. Možno maličku a možno veľakrát ľudia to nevšimnú. A tretia vec, prečo je dôležité tieto veci robiť na Božiu slávu, je, že keď robíme veci pre Boha a pre Božiu slávu, oveľa zriedkavejšie budeme sklamaní z toho, že ľudia nás nevšimli, že ľudia nám nezatlieskali, že ľudia nás nepochválili. Takže ešte raz. Čím viacej veci robíme na Božiu slávu, tým menej vecí je v živote takých, ktoré nás nebavia. To znamená, že tým viac v živote som radosný, som naplnený, pretože vidím iný postoj. Viete, čo je veľmi zaujímavé? Že keď odkladáme stoličky a píšeme domáce úlohy a ťukáme na Excel nejaké čísla a robíme to pre Boha, viete, čo je veľmi zaujímavé? Že toto ide do neba. Viete čo? Že každé slovo, keď hovoríte s tým, že Bože, pre teba a toto chcem, aby ukazovalo nejak, každé slovo ide do neba. A viete čo? Keď robíme s tým, že aby som to urobil, viete čo sa deje? Všetko zostáva na zemi. Ak robíte pre ľudí, ide to ľuďom, ale zostáva to na zemi. Ak robíte to pre Boha, ide to do neba a ľudia majú z toho užitok. Takže odmena. A ďalšia vec, že vtedy sme menej sklamaní z ľudí, keď vieme, kto za tým všetkým stojí. A pre koho to všetko robíme. Uvedomujem si, bratia a sestry, že to je zápas takto žiť. Ale som presvedčený, že ak takto žijeme, vtedy sme spokojní a radosní zo života, pretože všetko, čo robíme, robíme z večnej perspektívy. Vidíme väčší zmysel ako ten úkon, ktorý robím, lebo vidím za tým Boha, Boha, ktorý vidí, Boha, ktorý odmeňuje a Boha, ktorý potešuje. Takže, bratia a sestry, keď prídeme domov a jeme, budeme mať obed dneska,
Rozmýšľajme nad tým, že Pane, teraz ako rodina môžeme Ti slúžiť tým, že si pripomíname Tvoju dobrotu. Keď hovoríme, máme možnosti poslúžiť. Keď dromíme čokoľvek, robíme s postojom ako na Tvoju slavu. A vtedy všetko Boh vidí, Boh odmenuje. A vtedy sme menej sklamaní s ľuďmi. Môžeme povstať a ja sa pomodlím na záver. Pane, ďakujem Ti za to, že vo svojom slove Ty nám ukazuješ, že možno veci vznešené, ktoré si myslíme, že vtedy si z nich značený, keď je niečo veľké, fascinujúce. Ale Ty ukazuješ vo svojom slove, Pane, že Ty sa oslavuješ aj vo veľkých veciach, ale aj v takých maličkostiach. A že ak robíme také maličkosti ako pitie a jedenie a hovorenie a v prácach, kde sme, ak ideme s postojem, že to robíme, Pane, aby sme poukázali na Teba, tak vtedy sa Ti páči to. Vtedy máš z toho radosť, ako žijú Tvoje deti. A vtedy, Pane, my sami seba trénujeme v tom, že vtedy sme šťastní zo všetkého, pretože všetko robíme pre Teba. Tak ťa prosím o to, aby si v nás budoval tento postoj skrze svojho ducha, skrze svoje slovo, aby sme boli ľudia, ktorí všetko robia pre Teba, Pane. Že my nepozeráme na to, čo robíme, ale my pozeráme na to, že to chceme robiť pre Teba, aby Ty si bol oslavený a aby iní ľudia z toho mali úžitok. Amen.